A viete, čo sa stalo v sobotu mne? V sobotu mne... No co, Feri, co? No. Ukradli mi bicykel. Si. Naozaj, chápete to? A práve teraz, keď som mal ísť na tú 50-kilometrovku Zelenieč-Červeník, takáto smola, takáto smola. Ale Feri, priznaj sa, že si si ho nechal ukradnúť na objednávku. Čo? Čo si sa zbláznila? To, čo si o mne myslíš? To, čo si o mne myslíš? Vôbec! Veď vieš, ako som ho mal rád. Ako sme sa spolu cvajcigľovali. Vieš čo, on bol taký drahý u toho Vietnamca. A vieš čo, asi krava! No, a ty si sa nechcel dať zahambiť. Čo? Nie. Fero, však je to tvoj bicykel. Počkaj! Nie som si celkom istý. Šani, ty si ho vypátral? Vypátral. Tojči. Bicykel ležal v jarku za mestom. A páchateľ na ňom bol... Neznámy? Mŕtvy.